že čo je demokracia ako taká a v ktorej krajine je demokracia. No je to byť slobodný, cestovať, mať sa dobre, aby ma nikto neobmedzoval. Hlavne pre mňa je dôležité, že žijem v miery, že žijem pokojne, že sa nemusím ukrývať niekde do ukrytov. Najdôležitejšie je mať kde bývať, mať prácu, žiť zdravý, ako mať radosť z rodiny. Informácie. Teraz ide o to, či sú pravdivé alebo nie. Keď sú pravdivé, aké majú zmysel? A keď sú nepravdivé, aké sú dôvody? Že každý môže akože žiť, jak chce, ale niektoré pravidlá musia byť aj v demokracii. Takže demokracia je kvet, ktorý rastie na tolerancii, spravodlivosti a zalieva sa slobodou.